Prípad na Afionskom ťažkom trestnom súde bol uzavretý 6. decembra 1948. Bediüzzaman Said Nursi a 24 jeho spolupracovníkov bolo odsúdených na rôzne tresty, zatiaľ čo ostatných 29 obžalovaných bolo oslobodených. Bediüzzaman Said Nursi po odpíkaní trestu bol prepustený 20. septembra 1949. Hoci súdne rozhodnutie ho odsúdilo na pobyt v provincii Kanakkale, bol umiestnený pod dohľad v dome v Afyon Uzun Karše, pričom ako dôvod uviedli proces odvolania. V tomto dome boli traja policajti na službe deň a noc a nebolo mu dovolené stretávať sa s nikým. Dôvodom pre postúpenie Bediüzzamana na Afjonský súd je tlač zmluv a je Tukubri. V tlačiarni, keď bol v Emirdağ, bolo vytlačených 500 kopí. Ako žili v takejto situácii v krajine? Niečo, čo sa dnes zdá veľmi smiešne.